Tento rok je bohatý na rôzne okrúhle výročia historických udalostí. V apríli ubehne presne 75 rokov od vzniku Severoatlantickej aliancie a o pár dní skôr, 29. marca, to bude presne 20 rokov, kedy do NATO vstúpila Slovenská republika. A o histórii samotného NATO a o tom, ako sa vyvíjalo v čase, alebo napríklad aj o európskej obrannej spolupráci a podobne. Mám na tomto kanáli už mnohé iné videá, ktoré vám nechám aj v popise. A pri príležitosti našich dejín v NATO a tom 20. okrúhlom výročí som sa rozhodla zvoliť trochu iný žáner a podarilo sa mi totiž na rozhovor osloviť kariérneho diplomata bývalého ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky a najmä, čo je pre mňa z geopísneho hľadiska najviac zaujímavé, pamätníka, keďže bol aj zástupcom Slovenskej misie pri NATO. Je to pán Ivan Korčok. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Pán Korčok, tak prejdem rovno k veci. Poďme k tomu samotnému počiatku, by som to tak povedala. Drvivá väčšina mojich divákov na čole so mnou uh, sú lajci, pokiaľ ide o vstup štátov do rôznych organizácií. My tak maximálne možno vieme, že čo máme robiť na individuálnej úrovni, keď sa chceme stať členom nejakého klubu alebo vstúpiť na nejakú vysokú školu. Mňa by zaujímalo, ako sa ro rodí rozhodnutie typu chcem patriť do nejakej aliancie na úrovni štátu. Že pokúsme sa to možno rozmeniť nádrobné, že kto príde s tým nápadom, že toto by bolo prospešné, toto by bolo fajn a, a čo potom treba robiť a ako to bolo v prípade Slovenska a NATO. Tak vo všeobecnosti platí, že štát je suverénny a rozhoduje sa o tom, že eventuálne kde chce patriť, aké chce mať vzťahy s kým a tak uzatvárate potom napríklad zmluvy so svojimi susedmi. To bolo tiež v prípade Československa a Slovenska neskôr, že si pouzatvárate zmluvy so susedmi, takže ako v bežnom živote, keď chcete mať nejako nastavené svoje vzťahy so susedmi, či už v nejakej bytovke, alebo proste vo firme, keď potrebujete mať partnerov, no tak sa rozhodnete mm -hmm. o, o nejakom zmluvnom vzťahu. A takto to bolo aj v prípade Slovenska, teda po rozdelení Československa, že po získaní suverenity znovu, po roku 1989, kedy sme konečne znovu mohli rozhodovať o tom, kým chceš mať vzťahy, kde chceš patriť, No tak prišlo logické rozhodnutie, že vlastne vtedy sme sa chceli znovu stať súčasťou aj teda inštitucionálnou, formálnou slobodného sveta. A ten slobodný svet bol na západ od nás a ten slobodný svet mal dve také štruktúry, ktoré vyjadrovali vlastne spoluprácu tých, tých krajinov a jedným z nich bola, boli Európske spoločenstva alebo Európska únia, ktoré boli o idei Európskeho zjednotenia, o politickej spolupráci, o ekonomickej a tým druhým bola už spomínaná Severoatlantická aliancia, ktorá vznikla v roku 1949. No a takto, keď sme znovu získali e, slobodu rozhodnúca, kde chceme patriť si, vtedy politická reprezentácia vlastne zobrala z bývalého Československa pred roka mm. 1993 e, to úsilie, ktoré, ktoré bolo najprv v spoločnom štáte, stať sa súčasťou obidvoch organizácií. No a toto sme, toto sme zdedili, tak povediac, od 1.1.1993 a je to vlastne také rozhodnutie vlády. Samozrejme, ono musí potom, alebo spočíva v tom, aby to podporovali ľudia, alebo to je samozrejme vždy kľúčové, aby to, kde krajina smeruje, aj, aj ľudia podporili. Ale uvedomme si, že to bolo vtedy rozdiel medzi rokom 89, pádom mm. železnej opony a týmto rozhodnutím len, len 4 roky. Takže ja si myslím, že to volanie z novembra 89 sa v podstate, v podstate, keď chceme patriť do Európy a do slobodného sveta, logicky pretavilo potom do rozhodnutia. Dobre, Slovensko by malo patriť spolu s Českom a s našimi susedmi do Európskej únie a do, do NATO. Takže to netreba to v tomto prípade vnímať ako, že, že sa zvolá teraz nejaké, nejaké zhromaždenie a tam sa ustanovíme. Nie. Je to rozhodnutie politické. No a potom sa usilujete presvedčiť druhú stranu. No a tam, sa, tam Slovenská republika potom začala od 94. vypadať. No a kto bol ako konkrétne, povedali ste, že politická reprezentácia, mm -hmm. ale konkrétne si to ako máme rozmeniť na drobné, že uh, prezident alebo diplomati. Nie, diplomati v... určite mm -hmm. nie, pretože tí sú politickú zodpovednosť, tu, tu nie sú zvolení predstaviteľia mm -hmm. štátu. Takže od 1.1.1993 to bol prezident vtedy Slovenskej republiky, predseda vlády a títo vlastne sledovali takúto, nazvime to, že zahranično-politickú orientáciu. A následne potom sa robili teda kroky, aby aby sme presvedčili aj na to, aj neskôr Európsku úniu, o tom, že tam, že tam chceme patriť. Čiže Takže... aj Vladimír Mečer chcel iste, patriť. Isté, to. To, to samozrejme bolo tak v tej dobe, že bolo akoby deklarované úsilie, mm -hmm. no len dostávame sa do bodu, kedy, kedy vlastne Slovensko sa same vyradilo z tohto procesu, mm -hmm. kvôli tomu, ako na Slovensku doma vyzerala politika medzi rokom 94-98, lebo aj, aj NATO, pre NATO, pre, pre vstup do aliancie, ktoré je politickou a vojenskou organizáciou, sú kľúčové demokratické princípy. A tie na Slovensku v 94-98 nefungovali a vyradili mm. nás z toho prvého vlaku rozšírenia NATO. Vy ste spomenuli, že diplomati nenesú politickú zodpovednosť. Mm. Vy ste boli, ako som spomínala... Um, boli ste zástupcom slovenskej misie pri NATO. A mňa by zaujímalo, že, o, aká bola vaša pracovná náplň. Ako si to človek má ano. predstaviť, že ako vyzeral váš bežný deň? Áno, treba, treba si predstaviť, že v, akom, v akom čase ja som tam bol. To bolo od roku 1999. Uh -huh. A v roku 1999 to už bolo po tom, ako vládu mal Mikuláš zurinda, uh -huh. No a ja som pôsobil na to vtedy ako zastupca vyslanca, ale Slovensko nebolo členským štátom na to, mm. si treba uvedomiť, mm. lebo to je to, kde nám ušiel ten, ten vlak a členmi sa stalo stali naši susedia Česko, Polsko a Maďarsko a my sme boli súčasťou iného programu, takzvaného partnerského programu, mm. to sa volalo Partnership for Peace, partnerstvo, za mier. No a vtedy vlastne my sme, my sme zabezpečovali, alebo inými slovami, my sme lobovali. My, lobovali. my, sme, my sme lobovali za to, aby už pri ďalšom nasledujúcom samite, ktorý bol potom v roku 1999 v Washingtone, sa tie dvere pre nás znovu pootvorili. Lebo oni sa zatvorili s Českom, Polskom, Maďarskom, tam sme prepasli príležitosť. No a my diplomati sme boli, teraz veľmi zjednodušujem, mm -hmm. tí, ktorí de facto sa snažili alianciu a ostatné členské štáty presvedčiť, že počúvajte, veď my už máme doma veci v poriadku. Mm -hmm je tam vláda, ktorá je demokratická, jasne orientovaná, tak nám prosím, ja spoutvorte tie dvere. Ale, ale toto, bola, toto bola naša, naša hlavná náplň. No a potom, potom samozrejme sa to ako za tri roky podarilo v Prahe v 2002. A to sa dialo ako? Že napríklad ste obvolávali, stretávali ste sa ja na sa... rôznych konferenciách? No, že... ja, ja som povedal, že sme tam boli súčasťou jedného formálneho programu, mm -hmm. toho Partnersta Zámier, ktoré zabezpečovalo okrem iného to, že sa vlastne krajiny mali možnosť pripravovať aj vo, vo, vo vojenskej oblasti na spoluprácu. To znamená, že naši vojaci, príslušníci ozbrojených síl sa stretávali s partnermi v aliancii, učili sme sa vtedy, že čo to je obranné plánovanie, mm. ako rozpočtovať vôbec ozbrojené sily. A samozrejme, bavili sme sa spolu o, o tom, že aké boli bezpečnostné výzvy vo mm -hmm. svete. Takže bolo to také zbližovanie, hej medzi nami, ale stále nás delili tie uzamknuté dvere, ktoré boli. Takže mm -hmm. ten, ten, ten deň jednotlivý bol intenzívny, v tom, že sme vlastne od rána do večera. Klopali na dvere vtedajších členov na to a hovorili, že viete čo, ale ten prúšvih, ktorý sme mali doma, je, je vyriešený mm -hmm. a otvorte nám. te, te dva raznovu. Mm -hmm. Nedávno si štvrťstoročie v NATO vlastne minulý týždeň pripomenula Česká republika a pri tejto príležitosti oni vlastne aj usporiadali také sprievodné akcie, či už prelet lietadiel, lebo mňa teda najviac zaujímala, teda zaujala tá konferencia s názvom Naše bezpečnosť není samozrejmosť, kde vystúpili všetci najvyšší ústavní činitelia Českej republiky, bývalý generálny tajomník NATO, americký prezident Bill Clinton, ktorý bol pri vstupe Česka do NATO v roku 1999. Moja otázka je, prečo Slovensko neoslavuje spolu s Českom tú čtvrťstoročnicu tiež? Inými slovami, prečo sme sa nestali členom NATO v rovnaký čas ako náš bratský národ, alebo teda aj ostatní členovia súčasnej V4? -ky? My sme sa diskvalifikovali. My sme naozaj začali z rovnaké štartovacej čiary po rozdelení. Československa, ale náš domáci vývoj bol diametrálne odlišný. My mali vládu vtedy Vladimíra Mečiara. Vidíte, aké veci sa diali doma. A ešte raz, aliancia napriek tomu, že jej podstatou je, to je, vojenská obranná organizácia, ale v tej dobe, v tej dobe po 89. bolo pre vtedajšie členské štáty absolútne nevyhnutné mať presvedčenie, že tie krajiny idú demokratickou cestou. To, to znamená, aby bol na ne spolach. Ano. my sme vyšli z komunistického tábora ešte z predchádzajúceho obdobia a videli ste, že vtedajšia vláda Vladimíra Mečiara, keď začali, začali byť doma problémy, ano keď sme začali z toho vypadávať, tak tam zaznela tá pamätná veta, keď nás nechcú na západe, pôjdeme na východ. Hej? Tam boli, boli, veľmi, veľmi čulé vzťahy samozrejme s Ruskom. No a jednoducho prišlo k tomuto rozhodnutiu, že buď si Slovensko doma nejakým spôsobom vyrieši tie veci, alebo budete skola von. A to sa teda bohužiaľ, bohužiaľ, aj stalo. Takže nie, nešli sme tam s Českou republikou, Polskom a Maďarskom preto, lebo, lebo doma ne, neboli na to naplnené podmienky. Ja inak opakovane odporúčam túto knihu, ktorú som si dneska doniesla. Volá sa Studená vojna očami východu a západu od Gabriela Partosa. Je v nej aj dosť veľa o NATO a chcela by som povedať, že mám ju veľmi rada kvôli tomu, že to nie je taká suchá faktografia. Ten autor sa snažil robiť naozaj takú veľmi užitočnú vec, že on vyspovedal aj jednu, aj druhú stranu a nachádza sa v tej knihe naozaj mnoho takých osobných výpovedí tých, ktorí robili zásadné rozhodnutia a tých, ktorí im aj radili. A v tomto duchu mi napadlo, že sa vás aj spýtam, keďže ste boli v obdobnej úlohe, že či existuje nejaká menej známa alebo možno o, menej známe, nejaké zákulisné historky z časov rokovaní a tohto procesu o vstupe Slovenska do NATO, ktoré by ste sa s nami mm. samozrejme mohli podeliť. No, tých, tých, zaujímavých momentov bolo strašne veľa, ale Niektoré sú aj dokonca verejné a zásadné a už sa na ne aj pozabudlo. Lebo, lebo dnes v politike v živote je to tak, že za 24 hodín po, aj po dôležitých veciach. No a Došlo k jednej zaujímavej veci, teda potom, ako už prebehla prvá vlna rozšírenia NATO, to znamená v 1999. A tu treba povedať, že na strane aliancie sa považovala otázka rozšírenia NATO, to bolo pre Slovensko tak hrozivé a fatálne za uzavreté. Mm. to si povedali, tu sú tri krajiny, ktoré my sme zobrali, naplnili sa podmienky, no lenže ostatné krajiny vrátane Slovenska buchali na dvere ale to nie je tak jednoduché prelomiť uh, akoby tú skepsu, ktorá aj bola v aliancii. Čo tým chcem povedať, že uh, následne my sme potrebovali vlastne akoby otvoriť dvere pre, pre ďalšiu príležitosť. Mm -hmm. A do nej sa nechcelo ani Američanom a už vôbec nie Západo Európanom. A my sme na tie dvere teda intenzívne búchali, až keďže sme videli, že tá téma spí, sme sa rozhodli, že v Bratislave... V roku 2001 usporiadame takú konferenciu, ktorou sme chceli upriamiť vlastne pozornosť aj zo Spojených štátov, ale najmä zo západnej Európy, najmä z Nemecka, najmä z Francúzska a Británie. A chceli sme povedať, že ale halo, veď tu sú ďalšie demokracie v Strednej Európe, alebo pobaltské krajiny, Slovinci, Bulhari, Rumuni, že ktoré ktoré jednoducho takisto majú nárok mať takéto mm -hmm. bezpečnostné poistky. Ale to sa nám nedarilo. nedarilo. Nikto sa s nami veľmi nechcel rozprávať. No. A my sme mali potom uh, tu na, na slovenskej strane, to bol Martin Butora, Rastokáčer, Peter Burian, proste kolegovia diplomatie, my sme hútali, že čo urobiť. Ako na tej konferencii zarezonovať tak, aby si to svet všimol. A vznikla idea pozvať sem prezidenta Havla, mm -hmm. Václava Havla. Musím povedať, že vtedy to bolo veľmi kontroverzne vnímané na druhej strane, aj v západnej Európe, aj v Spojených štátoch, lebo oni nechceli, aby sme tú otázku ďalšieho rozširovania nejako, aby sme netlačili na pílu. A už, už sa zabudlo, že prezident Havel, ktorý sem prišiel, môžem povedať, ako pikošku, to tiež nebolo jednoduchého dostať. Mm -hmm. Ale Martin, Butora, uh, Martin Porubiak, režisér a Agnes Snobko bývalý minister kultúry, mali s ním veľmi priateľský vzťah, tak sa vybrali za ním na Pražský hrad a oni ho lámali, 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 až ho presvedčili. A on prišiel sem do Bratislavy, do Reduty. Ja neviem, či to bolo v marci, ale v každom prípade 2020, pardon, 2001, 2001. Mal veľký prejav prezident Havel, ktorý zarezonoval v celom svete, ale povedal tam jednu vetu. A Predstavte si teraz 23 rokov neskôr. On povedal, že Ruská federácia si, sa musí sama rozhodnúť, kde sú jej hranice. Mm -hmm. Tým on chcel vyvolať vlastne v celom tom západnom svete akoby pripomenúť, že, že tu naďalej zostáva Ruská federácia, ktorá sa nevie sama za sebou po rozpade Sovjetského zväzu vysporiadať. A predstavte si tú vetu z 2001. v Redute v Bratislave, ktorá hovorí Ruská federácia. Mm -hmm sa musí sama vysporiadať s tým, že kde sú jej hranice. Čo povedal pred mesiacom námestník šéfa Ruskej Rady bezpečnosti Medvedev? Rusko nemá žiadne hranice. Tak si to predstavte spred 20 rokov. No. Takže tá vec, ktorá, za ktorou sme stáli my tu v Bratislave, ona pohla vtedy. Pohla Európou, za Spojenými štátmi a vlastne oni pochopili, že tá misia, tá misia v podobe toho, že štáty, ktoré boli v bývalom sovietskom bloku, stali sa slobodnými a suverénnymi, majú predsa tiež morálne právo patriť do inštitúcie západu. Ja som sa vás chcela spýtať aj, že či bol niekto v tej dobe proti vstupu Slovenska do NATO a respektíve vy ste naznačili, že ani Američanom sa moc do toho nechcelo a ja som si nedávno pozerala taký rozhovor, kde premiér Mikuláš Zurinda v rozhovore so Zuz Zuzanou Kovačiš Hanzelovou a pani Vášariovou spomínal na to, že ako Clintonovi povedal, že my chceme do NATO a on mu na to odpovedal, že zmeškali ste vlak ja a chýba taká konfigurácia, ako bola pri ostatných členoch V4. A ja by som sa v tomto bode chcela spýtať, že prečo bolo v tom čase z hľadiska geopolitiky uh, tak dôležité mať nejaké takéto perspektívne zoskupenie viacerých štátov, pretože ako vidíme dnes tak postačuje také dúo, hej? Napríklad Švedsko a Fínsko vstúpili. Prečo sme nemohli vstúpiť ako, ako samostatný štát, hej? Že prečo sme... No. Alebo prečo uh -huh. nepostačovalo... On tam totiž to vtedy aj spomenul, že, že má pre ňo konfiguráciu, že double S. Akože Slovenska, Slovenia. Slovenia, Slovakia. A on stále mu to nepostačovalo. Že prečo bolo potrebné vytvoriť no. niečo také... V tom je aj ukrytá Veľmi dôležitá vec a odpoveď na to, čo často demagogovia zneužívajú. Totiž tu sa, vyk sa vykresluje obraz aliencie ako, ako by tej agresívnej, uh, expanzívnej komunity, uh, ktorá proste je tak nenasytná, že, že, že sa trasie tak povediac, hej, nedočkavosťou, aby rýchle chmatla ďalší a ďalší, mm -hmm. a, ďalší a ďalší štát. Ale to je presne naopak na to nikdy samé od seba. Nikdy. E, nikoho necahalo za rukav a nepozývalo, aby tam vstúpili. To je proste úplne naopak. Tie dvere sú zatvorené a je na vás, na štáte, na vašej schopnosti predať svoj vlastný príbeh a povedať, že prečo sa chcete stať členom NATO. Mm -hmm. Takto tie tri krajiny využili okno príležitosti do Česko, Polsko, Maďarsko po 1989, kde aj na strane aliancie Mimochodom, aj cez tie veľmi dôležité ikonické figúry, ktoré viedli e, tieto štáty, veď takouto najsilnejšou, ktorá e, na to presadzovala, bol Václav Havel. E, vtedy ešte napríklad aj Poliaci, oni neboli tak, e, tak by som povedal, tak veľmi oduševnený prestup do NATO. Takže ešte raz len zdôrazňujem, nie je pravda, čo sa hovorí, že hmm. NATO je expanzívna organizácia, ktorá len rozširuje, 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 rozširuje. To je presne naopak. A keď ste spomenuli Fínsko švedsko tak je to presne takisto. Veď tam by nikoho nenapadlo ani vo Švedsku, ani vo Fínsku sa vzdať neutrality. Jednoducho opäť sú to okolnosti. Hej. A... Ale, ale prečo teda ne, nestačilo to double S? Hej, že teraz... lebo, to, lebo, to, lebo to musí mať nejakú hlavu a petu. V Spojených štátoch, jednoducho aj v tom politickom prostredí, každá takáto vec musí mať, musí mať nejaký príbeh. Musí to, byť, musí to byť niečo viac ako len nejaké administratívne rozhodnutie. Preto, aby to ratifikoval Senát a proste, aby sa vláda celá Spojených štátov do toho pohla, aby sa zvážili všetky dôsledky. Veci treba uvedomiť, že tá bezpečnostná poistka leží veľmi, alebo do značnej miery na, na pleciach Spojených mhm. štátov. Takže, Stále je to len o tom istom, že, že vy musíte dokázať predať svoj príbeh a na to, aby sa rozbehol napríklad aj ratifikačný proces, či v Spojených štátoch alebo v západnej Európe, tak vtedy jednoducho už ten prvý dopyt opadol. To hmm. boli tie tri krajiny, Česko, Polsko, Maďarsko, my sme zmeškali vlak, to bolo fatálne z nášho pohľadu, my sme sa museli strašne, strašne usilovať o to, aby sme ich presvedčili, že, že to je unfinished job. Aj, proste, že to je nedokonaná ešte, ešte záležitosť celá a že, že to je proste aj nejaká hodnotová záležitosť. A čo boli teda tie najkľúčovejšie faktory, ktoré napokon umožnili ten úspešný vstup Slovenska do NATO? No, to? presvedčili sme, a viete, dnes už je, dnes už je politika m, taká, že, že, že akoby slova už majú malú, uh -huh. malú hodnotu, ale m, predsa len... Spojené štáty a vtedajšia generácia politikov najvyšších, či už to bol Bill Clinton alebo prezident Bush, to bola euroatlantická komunita, hej? Uh -huh. ktorá, ktorá vnímala Európu, západnú Európu a Spojené štáty historicky ako by jeden, jeden politický celok, veľmi, veľmi blízky. Hej? No a tam, hra, tam hrala vtedy rozhodujúcu úlohu akoby tá idea, ktoré dnes, sú dnes vyparené proste z politiky. A tá idea bola to make Europe whole, free and at peace. Európu celistvú, slobodnú a mierovú. Vtedy sa to zdalo, a možno aj dnes od stola sa niekomu možno zdať, že to je floskula, ale predstavte si, Europe whole, free and at peace. To znamená, že tam sa pochopilo, že na to, aby Európa mohla zostať slobodnou, aby zostala mierovou a celou, tak jednoducho treba tie krajiny, ktoré boli súčasťou sovietského bloku vtedajšieho zobrať do tých štruktúr, kde oni chcú patriť. Takže za tým bola takáto jednoduchá, jednoduchá idea ono to, ono to nakoniec zafungovalo a aliancia sa v tom 2002 v Prahe na, na samite znovu otvorila. My sme cez tie potvorené dvere prešli. Ako ste spomenuli, mne to veľmi pripomenulo aj tú samotnú európsku integráciu, že make Europe whole, free and a, at, at peace. A peace. Hej. Ja sa snažím, akože prostrední som tých mojich videí a, a celkovo ľuďom ukazovať, že tá história Európy je naozaj ako, že poliata krvou, alebo ako by som to povedala, že neustále bol nejaký konflikt a, a pri kreovaní týchto rôznych spoločenstiev uh, nejde naozaj o nič iné, len o to, aby, aby prišl, prišiel čas prosperity, mieru, mieru. Uh, partnerstva ale ja mám pocit niekedy, že to nepostačuje. Že nepostačuje tým ľuďom ani, že keď im ukážem, že teda ako sme sa mali predtým. Hej, že vojska Váršavskej zmluvy, ako sem prišli. Čo máme všetko za sebou, ako, mali, ako malý štát uh, v rámci tej mnohonárodnostnej Európy, že ako sa menili hranice a podobne. Uh, preto by som sa chcela spýtať, že ako by ste popísali význam na to pre bežných ľudí na Slovensku. Hmm. Samozrejme, môžete spomenúť aj ten historický kontext, ja, ano. ale vravím, že ja sa to snažím cez toto ľuďom uh, ukazovať a demonstrovať, ale mám pocit, že pre niektorých to stále nie je dosť a, a nechápu tomu, že prečo je no, dobré Ja si viť. myslím, ja aj považujem to za veľmi tragické, že, že teraz sa to dá bohužiaľ pochopiť, keď je uh, vojna 500 kilometrov na východ hmm. uh, od nás. Totiž v miery, v mierovej situácii, keď sa snažíte ľuďom predať ideu, lebo, lebo, politika musí byť založená na idei. Inak je to prázdne marketingové divadlo. Bohužiaľ z toho teda politika ide týmto smerom. Ale chápete, že ako predáte niekomu zrozumiteľne ideu, že byť v NATO je vlastne najlepšia poistka. No ale ľudia si povedali, na čom nie? na čo nie je poistka, Všade je mier a je bezpečnosť. No ale vidíte, kde sme sa dostali. Čiže otázka môže znieť teraz tak, že keď vysvetľujeme, že vieme si my teraz predstaviť, že by sme neboli členom na to, že by to, keď sa pozriete na mapu, že by to naše územie, tak ako bolo po 99. že by tam bol takýto výrez. Ano. A my by sme boli vonkajšou hranicou na to. Hej? No, my ju máme vonkajšiu, tam akože s Ukrajinou. Samozrejme, ale chápete, Čiže e, vlastne politika musí byť zodpovedná v tom, že aj vtedy, keď ľudia tomu nie sú schopní porozumieť, hej, keď sa to zdá strašne vzdialené, ale ak máte nejakú zodpovednosť, tak musíte konať tak, čo je dobre pre krajinu. A teraz, teraz že, že čo to je bezpečný svet? No bezpečný svet je, že tu sedíme, môžeme kedykoľvek vyň zvon, kedykoľvek idete nakúpiť, kedykoľvek idete yeah. do, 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 s deťmi do školky, alebo pošlete deti do školy. To je bezpečnosť to je normálny život. A potom je taký nuans, že aký je rozdiel medzi bezpečnosťou a obranou. No tak v, keď je bezpečno, tak, uh, tak vojaci sú v kasárniach. A keď je obrana, tak vojaci sú na uliciach. Chápete? A tá bezpečnosť a teda aj uh, členstvo Slovenska a ďalších krajín na to je to, že aby bolo bezpečno. To znamená, aby sme mali normálny život. Ale vidíte, že svet je tak napätý, aký je, že vy musíte byť v princípe, človek musí byť zodpovedný, aj doma si uzatvára mm. povistky, uh, byť pripravený na, na najhoršie. A čo je veľká sila na to, je, že tých krajín je dnes 30, to sú silné krajiny, aj vojenské, tak oni aj dávajú istý, istú, istý signál do sveta, že ale počkajte, my sme pripravení na, na najhoršie a veľmi dobre si každý rozmyslíte, že keby ste chceli, poďme na toto územie zautočiť, mm. tak Chápete, ono je to politicky veľmi ťažké vysvetlovať, že na čo vôbec máš obranu, na čo máš NATO, na čo máš ozbrojené sily, keď môžeš radšej 1,5 miliardy dať do školstva. No, len z bezpečnosťou je to tak, že keď ju máte, tak o nej neviete, ale bez bezpečnosti je všetko nič. Lebo my nemôžeme, keby nebolo bezpečno, tak my nemôžeme vísť z tohto priestoru, tak ako Ukrajinci. Ano. Niečo natáčajú, ale oni nevedia, že či o dve, o dve minúty nebudú musieť byť niekde v podzemnom bunkri. Takže bezpečnosť to je, to je súčasť e, nášho života, my si ju denodenne užívame, ale ona nie je zadarmo. Ja som si pripravila aj také dva historické prámene. O... Analýza historických prameňov je vec, ktorá sa bežne robí na hodinách dejepisu a ja som vám ich aj dopredu poslala, mm -hmm. aby ste si ich mohli prečítať, lebo originál sú tie príhovory dva v angličtine. A je to z roku 1949, jeden je z apríla, druhý je z júla. A teda tak by som to zaramcovala, že jeden je z toho táboru pre NATO, uh, to je príhovor amerického vtedajšieho prezidenta Harryho Trumana. A druhý je z táboru proti a to bol v tom čase uh, senátor Robert Taft. Uh, ja by som ešte ja by som najradšej teda začala najprv s tým z táboru proti, že aby sme si to možno zanalizovali. Ja mám teda zo pár otázok prichystaných. Len pre divákov budem sa snažiť zaramcovať, aby vedeli, že kto bol ten pán Robert Taft, ako bol hodnotovo nastavený. On bol pre kontext, ako to teda republikán, bol neintervencionista, hlasoval teda proti vytvoreniu NATO a svoje rozhodnutie, že prečo takto hlasoval, obhajoval takými štyrmi argumentmi. Vymenujem tie tri, ale tým posledným by som sa chcela potom postupne viac zaoberať. Tak v prvom rade tvrdil, že prezident by tým pádom americký mal právo moc ísť do vojny bez kongresu, bez odobrenia kongresu, že Spojené štáty americké si na to nemôžu dovoliť, ako finančne, že to bol aj problém v tom čase. A ďalšia vec je, že Spojené štáty to potom bude nútiť ísť do vojny, aj keď bude napadnutý iný národ a oni, nie oni sami. Hej. Čiže aby, aby si možno aj dokázali diváci teraz ilustrovať, že nebolo to ani v tom čase v Amerike tak jednoznačné, uh, pokiaľ, pokiaľ ide o to, že Naozaj tú, tú zodpovednosť uh, za mier sa ťažko uh, jednoducho prevzalo. Uh, no, a po, prejdem teda k tomu štvrtému argumentu a ja to odcitujem, tú celú pasáž, že som mm -hmm. si ju preložila z angličtiny. Takže citujem. Je tu ešte jedna úvaha. Ak sa zaviažeme vyzbrojiť všetky národy okolo Ruska od Norska na severe až po Turecko na juhu a Rusko uvidí, že je postupne obklopené tzv. obrannými zbraniami, môže na to mať iný názor. Môže sa rozhodnúť, že vyzbrojovanie západnej Európy bez ohľadu na súčasný účel vyzerá skôr ako útok na Rusko. Ruský pohľad môže byť nerozumný a ja si myslím, že aj je. Ale z ruského hľadiska sa to nemusí zdať nerozumné. Môže sa potom rozhodnúť, že ak je vojna istým výsledkom, bude lepšie, keď k nej dôjde teraz a nie po úplnom vyzbrojení Európy. Ako by sme sa cítili, keby sa Rusko zaviazalo vyzbrojiť krajinu na našej hranici? Napríklad také Mexiko. Konec citácie. A teraz taká otázka na zamyslenie, pán Korčok. Nemal pán senátor Taft pred tými 75 rokmi v konečnom dôsledku pravdu? že Rusko takýmto štýlom no, si to mohlo zobrať a premýšľať? Pozrite sa, v, de v demokracii je, je strašne dobré, že, že sa takýmto spôsobom, takýmto spôsobom diskutuje. Spätne sa tieto veci samozrejme pri tom, ako sa dnes Rusko správa a ako zdôvodňuje svoju agresívnu vojnu voči Ukrajine. Môže zdať ako logické. Ale v roku 1949 to tiež bola nejaká reakcia na, na to, čo sa vlastne dialo, že sa Stredná Európa dostala do područia Sovietskeho zväzu no. a celá ideológia socializmu a komunizmu jednoducho expandovala do strednej. A, a... No vlastne Sovietský zväz bol ako keby takou porodnou asistentkou pri vzniku no, na to. Takže ono tiež tieto veci treba čítať v nejakých kontextoch. A si myslím, že. Bohužiaľ dnes sa tým, tým to agresiou Ruskou voči Ukrajine ukazuje, že skôr mali pravdu tí, ktorí hovorili o tom, že vlastne tá, tá nejaká ideá Ruska je proste imperiálna. To, že aj dnes, v roku 2024 alebo tesne pred teda vojnou vyvolaním vojnového, vojnovej agresie Ruska na, na Ukrajine. Veď treba, treba čítať to, čo povedal prezident Putin rok pred tou inváziou o svoje známe historické eseji, kde jednoducho odobral právo Ukrajine na samostatnú existenciu. A ešte to vlastne sa pokúšal opierať o historické fakty. Takže Neutekajme od otázky, ale len to, že to je úplne v poriadku, ak, ak citovaný americký politik vtedy v tú dobu zaujal takýto názor. Ale dnes história ukazuje, že ono, je to, ono bolo úplne oprávnené v roku 1949 vytvoriť obranú alianciu obranú alianciu, ktorej úlohou vlastne bolo to povedať do zvyšku sveta, že keď napadneš jedného, lebo to je ten inkriminovaný článok 5, tak sa cítime, ako keby sme boli napadnutí všetci a aj článok 5 nemá v sebe ten úplný automatizmus, ale každá suverénna krajina posúdi, že akým spôsobom tej napadnutej, napadnutej krajine pomôže. Takže predovšetkým ja sa na to dívam naozaj dnešnými očami a nevidím, nieže nevidím, keby keby čokoľvek z toho, čo, čo tvrdí ruská propaganda, malo byť pravda, vo vzťahu k Ukrajine, tak jednoducho nemá, nemá, nemá absolútne žiadny nárok a považujem za hrozne cynické proste zabíjať nevinných ľudí a, a ničiť e, nášho suseda Ono e, je celkom zaujímavé, že vlastne keď sa nad tým zamyslíme tie proruské narratívy, čo teraz kolujú, tak e, celkom podobne ten argument vyznieva ako ten argument toho pána Tafta, že naozaj e, neustále poukazujú na to, že, že vlastne to NATO sa začalo rozťahovať na hranice Ruska a ako by sa to páčilo vám a, a podobne, že Áno, um, aj tu, aj tu východ... na, na, napríklad, že a ja som človek, ktorý sa snaží pozerať na, na mnohé veci ako očami tej protistrany. Mm -hmm. uh, to, ja si myslím, že to je dôležité aj v živote, uh, aj v politike. Ale, ale jedno, jedno sa nedá priznať, že v, a, a konec koncov to priznala aj samotná uh, samotné, uh, samotné Rusko, v, v, myslím, že to je parížská Párižs, charta o, OBZ, myslím, že z 91. roku, musíte ma kontrolovať, kde povedalo, že teda po rozpade Sovetského zväzu a po 1989. No vlastne štáty získali suverenitu a zo suverenitou právo zvoliť si spôsob zabezpečenia vlastnej obrany. Tým sa dostávam mm. vlastne do toho, že Rusko zjavne po rozpade Sovietskeho zväzu a konec koncov Vladimír Putin, ktorý v Mníchove 2007 povedal, že to bola najväčšia geopolitická katastrofa, rozpad mm -hmm. Sovietskeho zväzu, no tak musí sa vysporiadať samé so sebou. Prezident Havel v Bratislave 2001. Rusko musí mm -hmm. vedieť, kde má svoje hranice. Medvedev pred týždňom či dvoma povedal, že Rusko nemá žiadne hranice. Takže to je stále a stále o jednom a tom istom, že vlastne Rusko sa potrebuje vysporiadať s tým, že krajiny na okolo napríklad Gruzinsko, napríklad Ukrajina, v tomto prípade naozaj sú slobodnými krajinami a slobodnými do dôsledku, až tak, že keď si Ukrajina povedala v 2014 a urobila sa asociačná dohoda, že rastcu patrí do Európskej únie, no tak Rusi odpovedali tak, že si zobrali Krym. Áno, a ešte k tomuto by sa patrilo dodať, že Rusko doslova v medzinárodných zmluvách deklarovalo, že... Prezne tak spôsoby zaistovania vlastnej bezpečnosti sú výhradným právom každého suverénneho štátu. A dokonca ešte, teda by som spomenula, aj, že v roku 1997 podpísali dokonca aj z NATO to fajný, uh, politickú dohodu, kde sa uvádza okrem iného, že NATO a Rusko sa navzájom nepovažujú za, za, protivníkov a že Rúsi nemajú právo veta na členstvo v NATO žiadnej inej krajiny vrátane tých na východe Európy. Tak. Jedna ale taká filozofická podotázka preca. Uh, dá sa vôbec vytvoriť nejaké spoločenstvo na báze vojenskej spolupráce bez toho, aby sa to niekomu, kto nie je súčasťou, kto je vonku, javilo iba ako plán mieru a bezpečnosti a nie ako plán útoku. Lebo viete, to máte ako aj v kolektíve, že ako nále sa začneme no. skupinkovať nejako, tak automaticky sa tým no. momentom, že vytvoríme skupinu, vytvorí, že my a oni, tí, no. ktorí k nám nepatria, Dá sa a hneď to? taký vzniká taký obranný efekt, a, hej, že, áno, že prečo áno. sa títo dávajú dokopy, veď niečo kujú pikle. Hej. Áno. Alebo v princípe, no ne, nepatrím k ním, asi nie som akože dosť dobrý, alebo mám som ním nejaký problém. No, zase môžem zopakovať len ten argument, že NATO vzniklo ako obranná organizácia, ktorá nemala, nemala, nemala žiadne expanzné cieľe, no ni, nikomu nebránili z tých... Z tých štátov, aby si zvolili proste svoj, svoj vlastný osud, teda v 1949. Bola to reakcia na niečo skôr. Mm. A Stále mnohé štáty nevedia proste pochopiť to, že aj v tieto demokracie, hej, že, že ako nemá oni, oni nenapádajú. Hej? Mm. Ale Na to nikdy nikoho nenapadlo. Ja viem každý teraz použije argument Juhoslávio. samozrejme mm. hej, Ale aj to nebolo tak, že sa jedného dňa zobudil niekto v Aliancii tuším, že v marci 99 to bolo vtedy, a zasiahne v bývalej Jugoslávii. To, bolo, to, to bola tiež situácia niečím, niečím vyvolaná. Áno, bez mandátu a tak ďalej. Samozrejme, že tieto veci sú predmetom aj diskusie, aj kontroverzie, ale ešte raz, Rusko, aj dobre, že ste spomenuli 97. ten zakladajúci akt a mnohé ďalšie, ďalšie NATO Russia Council, mm -hmm. uh, teda rada na to... Veď Rusi sa aj snažili federácia. vstúpiť Samozrejme, do NATO. Som však to boli, však boli spoločné rokovania. Tam sa sedelo za, za jedným stolom. Ale evidentne, teda moje hlavné vysvetlenie je to, že Rusko sa nevie vysporiadať same so same sebou. A to, že tá krajina rieši expanzívnym spôsobom alebo agresívnym spôsobom to, že proste ono, ono, ono nevie, nevie uniesť akoby same, same seba. Uh, miesto toho, aby tá krajina sa vzmáhala vnútorne, tak uh, evidentne rieši, rieši veci takýmto spôsobom, absolútne nepriateľným. Teraz možno trošku uh, bude sa to zdať ako taká odveci otázka, ale videli ste Spidermana uh, ako no, film alebo komiks? Tak to videl a už nepamätám presne, ale so Spidermanom som vyrastal s mojimi deťmi, teda s mojimi synmi. <laughs> nosil som im to zo zahraničia. Proste také všetké figurky, z ktorých tie siete proste... Áno, áno, áno. Ja, ja tak nadviažem na... Na, nadviažem na jednu vec vtedy, ako Spider-Manovi uh, Petrovi, tomu hlavnému protagonistovi, jeho striko Ben povedal, že s veľkou mocou prichádza veľká zodpovednosť. A... Uh, ako tu mám ten druhý prameň uh -huh. z toho táboru uh, pro, pro NATO od pána uh, Harryho Trumana, bývalého prezidenta amerického, tak on vo svojom príhovore k americkému senátu použil podľa môjho názoru uh, argument na veľmi podobnej úrovni a teda povedal toto. Tiež sme sa naučili, naučili krvou a konfliktami, že ak máme dosiahnuť mier, musíme pre mier pracovať. Toto poznanie nás prinútilo urobiť všetko, čo je v našich silách, aby sme zaistili jeho zachovanie. Toto sa napokon odzrkadlilo v samotnom založení na to ako prostriedku na kolektívnu obranu a realizáciu aj tých diplomatických snách. Ja som sa vás chcela spýtať, myslíte si, že uvedomuje alebo neuvedomuje si súčasná generácia, ktorá už naozaj nemala možnosť zažiť hrôzy 20. storočia tých rôznych konfliktov a vojen, že, že pre udržiavanie mieru je potrebný, aktívny prístup a že si to vyžaduje, že naozaj takú tú, tú zodpovednosť, že s tou veľkou mocou, ktorú dneska požívame, ktorú máme, prichádza naozaj aj tá, tá veľká zodpovednosť robiť veci navyše navyš, a prístupovať na, aktívne k zachovaniu mieru. Ja si myslím, že ste to v tej otázke ste dali odpoveď. A proste politika politika je zodpovedná naozaj aj za, aj za veci, ktoré ľudia skoro im aj nerozumejú mm. skoro im skoro sa im zdajú aj zbytočné tak ako sa ľuďom naozaj môžu zdať zbytočné zbytočne vyhodené zdroje, ktoré dávame na ozbrojené sily Slovenskej republiky. Ja keď, keď bola táto kontroverzia okolo NATO a Jugoslávia jedno s druhým, ja som niekde napísal aj taký článok, že, že proste bezpečnosť nie je chlebová téma. Mm. Chápete, že mm -hmm. koho oslovíte dnes, dokonca ako získať podporu, čo je v demokracii absolútne kľúčové pre, pre to, aby ste do štátneho rozpočtu mohli dať 2% mm -hmm. HDP, lebo taký máme záväzok prijatý na ozbrojené sily. Keď je mier a keď je bezpečnosť, keď môžeme chodiť normálne po uliciach. No ale politika musí byť naozaj zodpovedná, takže žiadna iná odpoveď na to neexistuje ako to, že... Prosperita je to, čo, čo vieme vysvetliť ľuďom, že keď bude, viacej, keď bude, lepšie prostredie pre podnikateľov, tak bude viacej biznisu a bude viacej chleba, tak povediacej, ale bez bezpečnosti nebude vôbec žiadny chlieb. Chápete, že ano. bezpečnosť nie je všetko, Bez bezpečnosti, ale bezpečnosti, demokracii, slobody tak, na a to, a ničom A, a podobne, podobne ničom. je to aj to, čo z frázia, ako frázia a, a floskuly, že, že proste demokracia, že mm -hmm. sa musíte o demokraciu a právny štát uh, usilovať každý deň. Lebo keď nie, no tak to všetci veľmi rýchle pochopíme, tak ako, to, ta, tak ako to vidíme aj dnes. A teda nielen u nás, ale ale aj po svete, lebo demokracia je to, že či máš nezávislé súdnictvo, hej, a to ťa môže dobehnúť, lebo mm, má človek nejakú firmu a teraz dostane sa do sporu, ale človek potrebuje mať istotu, že tu je nejaký nezávislý arbiter, ktorý nebude podplatiteľný. A teda máš vlastne tie demokratické hodnoty sa prejavujú vtedy. Aj. Alebo slobodné médiá, ktoré jednoducho musia politikom pozerať na prsty. Musia im svietiť e, na ruky, lebo vo voľbách odožda, odozdáš hlas. No tak ale to nemôže byť tak, že 4 roky potom mm. vlastne nevieš, čo robia politici. No tak chcem len povedať, že bezpečnosť je presne z toho druhu politiky. Mm. Kde, kde, to chce, kde to chce zodpovednosť. A, in, a teda aj vysvetľovať ľuďom, že proste to nie je zadarmo. Tak ako zase ďalšia floskula, že investuj do svojho zdravia a do prevencie. No to tiež nie je zadarmo. Hej. Je, je rozdiel, že či kašleš na svoje zdravie, alebo niečo preto robíš, možno sa trochu hýbeš, keď treba, aj to všetko stojí. Stojí peniaze. A čo za to dostávaš? No, kvalitnejší život, dá sa povedať. A tu, bezpečnejší život. Mám tu aj nejaké otázky z Instagramu priamo od mojich sledovateľov, lebo predtým, než sme sem išli, som dávala taký otázkomat. A teda niektoré z nich sa vás rovno aj spýtam, lebo sú zaujímavé. Prvá z nich... Ak vyhrá Trump voľby, môžu sa naplniť jeho posledné vyhlásenia ohľadom na to, tým myslím, citujem Trumpov výrok, keď nebudete v rámci NATO platiť dosť a napadne vás Rusko, tak by sme vás neochránili. V skutočnosti by sme ich povzbudzovali k tomu, nech si robia, čo chcú. A teda otázka, sú nejaké sankcie za nedodržanie článku 5? Um, nie, nie sú žiadne sankcie. Ono treba aj, aj ten článok 5 treba čítať naozaj v úplnosti, pretože to je ten mušketierský článok, všetci za jedného, jeden za všetkých, alebo naopak. A stále je to ale založené na tom, že nikdo v aliancii, a to je to kľúčové, že my sme sa nevzdali suverenity tak, že teraz niekto rozhoduje o nasadení slovenských vojsk. Alebo niekto jednoducho z aliancie zavolá a povie, že pošli mi kontingent tam a tam. To takto nefunguje. My sme suverenný a demokratický štát. O tom, kde naši vojaci pôjdu, rozhodne len Národná rada a, a vláda Slovenskej republiky. No, inými slovami neexistujú sankcie za nedodržanie článok 5. Existuje len to, že čo je zmluvne dohodnuté a to je strašne dôležité stáť si za svojimi záväzkami. nebyť čiernym pasažierom hej v tomto prípade, lebo, lebo na tom to je založené. Musíme musím vedieť sa na seba spolahnuť. Mm -hmm. A konkrétne toto o prezidentovi Trumpovi treba, treba vidieť. To, že je tam, je tam finálna fáza, už takmer predvolebného súboja. Tá téma, tá téma je jeho vlastná a autentická aj v prvom období. To bolo tak, že veľmi burcoval za to, aby Európania si plnili svoje finančné záväzky, čo mimochodom ja podporujem. A aj vďaka tomu tvrdému slovníku prezidenta Trumpa sa proste prestalo debatovať o tom, že 2% HDP majú ísť na obranu. Ešte raz, to ide na našu obranu. Tie 2% my neposielame do Bruselu. To tak nie je. Do NATO nechodí na účet. Zo slovenských daňových peňazí to chodí k nám, tak povedia na ministerstvo financií a potom pre naše ozbrojené sily. Takže sankcie nie sú, ale je to o, o nejakej spolahlivosti a predvidateľnosti. A súvisia sa otázka ďalšia. Môžu nás z NATO vyhodiť? Čo by sa stalo, keby sme vystúpili z NATO? NATO je medzinárodná zmluva. Tak, ako do NATO dobrovoľne vstúpite, je samozrejme možné, čiste medzinárodnoprávne medzinárodno takúto zmluvu a členstvo ukončiť, vyhadzovať. Oboj strane? to iba... no, musí byť obojstranné, pretože to je obojstranný záväzok. To je ratifikované v parlamentoch, všetkých štátoch. No, ale v vyhodiť nie je, je jednostranné. Ale, ale no. to, je, to je taká hypotetická situácia, mm. ktorú asi neviem predstaviť. Isté, keby došlo nie, v niektorej krajine, krajine, že proste sa zvrhne demokracia na niečo iné, no tak to je tá hypotetická otázka, ale, ale to, je, to je fikcia. A ako je to s tým tvrdením, že NATO prísľubilo, že sa nebude rozširovať na východ plus ruská podmienka, že Ukrajina nesmie vstúpiť do NATO a Európskej únii? No viete čo, toto je jeden z najväčších mýtov, ktorý je tak už braný ako hotová vec a ktorá sa považuje vlastne za ako tiež jedno zo zdôvodnení, prečo Ruská federácia mm. hovorí, že na to je expanzívne a porušili slova a tak ďalej a tak ďalej. Ja neviem, či na to máme čas. Uh, tu už v tejto... Uh, Asi citovať nie, ale myslím citovedne... si, si, že môžete odporúčiť knihu. Dobre, uh, tak ja by som chcel pre všetkých, koho, si... áno, pre všetkých, koho by zaujímalo presne teda vôbec celý príbeh rozširovania Aliancie, to znamená od, od 90. rokov, to znamená prvej vlny rozšírenia predovšetkým knihu od Rona Asmusa, to je... To aj áno, môžem to ukázať takto? Je to dokonca preložené v slovenčine, čo mm -hmm. ja, som, ja mám dlho doma v knižnici, Dvere, ale až teraz som NATO. si. Dvere no, do NATO, ako sa Aliancia prispôsobila novým časom. Um, je to z vydavateľstva Kaligram, veľmi ju odporúčam. A tam si prečítate konkrétne na strane 28, mm -hmm. ako je to največný. teda s údajným prísľubom a neprísľubom o rozširovaní a nerozširovaní NATO, ktorý mal byť daný teda prezidentovi Gorbačovovi a on za to mal súhlasiť teda so zjednotením Nemecka a ešte viac s tým, že teda aj východné Nemecko sa stane súčasťou An... aliancie. No. Ja som sa tejto téme venovala samozrejme v tom videu, ktoré nechávam aj v poznámke pod týmto videom a viac menej ako aby som to tak mala skrátiť, on sa Gorbačová viackrát v médiách vyjadril, že nežiadal o nejaké záruky a žiadne ani nedostal. Sám to teda niekoľkokrát potvrdil v médiách, takže tá téma rozširovania NATO sa v tomto kontexte naozaj neobjavila. A teda keď vy ste odporúčili tú knihu, ja som odporúčala teda túto a ešte by som rada spomenula na záver jeden podcast skvelý, ktorý sa volá, v súčasnosti je to, že Celé zle, tak sa to volá, ale je to bývalé Daj na to. Akože Aho. na to ako hrádka. Čiže to si môžu ešte naši diváci vypočuť. A ešte teda, mám jednu. Áno. Kto by chcel si pripomenúť vlastne zlyhanie Slovenska, prečo sme vypadli z toho prvého mm -hmm. rozširovania, tak je to kniha Slovensko v šedej zóne. zóne. Vydalo to Ivo, Inštitút pre verejné otázky v roku 1998, kde sa popisuje celý kontext toho, prečo Slovensko vypadlo vtedy z prvej vlny rozširovania. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa aj tak pripravili a že ste nám odporúčili mnohé cenné knižky a zdroje a najviac ďakujem, že ste prišli, veľmi si to vážim. A vidívací, skúste mi dať vedieť dole v komentároch, že ako sa vám takýto formát rozhovorov u mňa na kanáli páči, či by ste napríklad v budúcnosti radi videli povedzme aj nejakých iných odborníkov zo spoločenskej spoločenskovednej oblasti a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.